Drahí Slováci, budete prekvapení tým, čo vám teraz poviem, ale nemôžem mlčať a žiadam vás o maximálne prezdielanie, aby sa zachoval mier a poriadok v našej krajine. Všetci vieme, že v posledných mesiacoch došlo k niekoľkým pokusom o atentát na nášho premiéra Roberta Fica. Ale málo kto vie, kto a ako tieto pokusy zorganizoval a k čomu to malo viesť. Keďže všetky naše videá na túto tému sociálne siete blokujú, nemôžem uviesť všetky podrobnosti tak jasne a úplne ako autor tohto videa. Pozrime si ho všetci, strávme to, čo si vypočujeme a postarajme sa o to, aby sa tieto informácie čo najskôr dostali k príslušným orgánom. Drahí Slováci, budete prekvapení tým, čo vám teraz poviem, ale nemôžem mlčať a žiadam vás o maximálne prezdielanie, aby sa zachoval mier a poriadok v našej krajine.